90. roky. Vypustenie Hubbleho teleskopu, tanec s vlkmi, Matlock, objav klonovania, Wayne Gretzky. To sú všetko pojmy z doby, v ktorej bolo vyrobené naše historicky prvé testované auto. Rok 2008. Bionické oči, gamma-lúčový teleskop, olympijské hry v Číne, finančná kríza, Slumdog Millionaire. Okrem tohoto všetkého sa minulý rok začal vyrábať aj náš druhý vehikel. Poďme si ich predstaviť. Design style Bertone, úchyty motora od Porsche, celohliníkový motor 1.3 OHV, Škoda Favorit. A ako je na tom náš ďalší stroj? Design by Suzuki. Počet válcov 4 minus 1. High Torque Performance. Škoda Fabia 1.2 Hatatitla Power. Čtyri, 3, 2, 1. Takže 20 rokov technológie, ha? Fabia disponuje airbagom vodiča a spolujazca s predpínačmi bezpečnostných pásov a bočné airbagy. A keď máte peniaze na zvyš, tak aj ABS, ASR, MSR, ROFU, UTFG, OMG, VTF. Na druhej strane Favorit má bezpečnostné pásy. Jednou z obrovských nevýhod Favorita je bezpečnosť, ktorá sa vo Favorite nenachádza. Máme ale riešenie. Ešte nám ostávalo zistiť jednu poslednú vec, ktoré auto sa viac páči ženskému pokoleniu. Sami chalani tu chodia, to není možné. Môžem sa vás spýtať, jednu vec som vás chcem spýtať, môžete za sekundu? Iba sekundu, no tak, prosím vás, jednu otázočku. Ale ty nie si baba. Ale dobre, aj tak, poď sem. No, počúvaj, ktoré z tých dvoch aut sa ti viac páči? Jasné, že Favorit. Ja tu ide ďalšia adeptka na záber. Tam ďalšie, teraz ktorú si mám vybrať, áno, poraď. Čaute, babi, počúvaj, slečna, otázočka, jedna otázočka na kameru, prosím ťa. No tak, jedna kratučká otázočka, odpoveď, jedno alebo druhé auto sa ti páči viacej. Ktoré z tých dvoch? No tak nám povedz ty to tak. No. Povedz nám, ktoré z týchto dvoch aut sa ti viacej páči? Určite hento. To biele? Jasné, to je old school. Vynikajúco, ďakujeme ti. No, takže naša anketa zatiaľ vyzerá veľmi zaujímavo, si sa nám neodpovedajú tí ľudia, ktorých potrebujeme, ale odpoveď je tá správna. Tam sú červené. Červené? Ďaká. Škoda Fabia. To červené. Červené? Malo benzíňáčok je v Mlynskej doline. Ktoré sa vám vás ľúbi? Ktoré sa vám vás ľúbi proste? To je jedno. Tak červené nové bereme, nie?
et je me retiens. Obe autá majú svoje nesporné výhody. Záleží len na vás a vašej peňaženke, či vám stačí staršie, ale funkčné, Alebo si kúpite novšie a drahšie. tak nás sledujte aj na budúce. Čaute. Čaute. Sandwich hovorí, že Dobre. OK, tak to je OK. Adios, embrios. Stačí už toho, dneska bolo dosť.